Čaute ľudia, Google dropol niečo tak sick, že som literally screaming. Viete, aký je problém s AI image editing? Uploadnete svoju fotku, chcete zmeniť background a AI vám z toho urobí úplne iného človeka. Like, toto nie som ja. Toto je moja vzdialená sesternica z Košíc. Ale teraz máme Nano Banana od Google. Áno, volá sa to skutočne Banana. A toto je complete game changer. Môžete zmeniť outfit, background, dokonca epochu, ale stále vyzeráte ako vy. Pozrite, nahrám svoju fotku do Gemini, poviem jej, urobte zo mňa viktoriánsku lady a boom, som stále ja, len v korzete. Alebo dajte ma na Mars a zrazu som Space Explorer, ale with my face. Toto je magia, ľudia. Je to free v Gemini, 100 edits denne. Takže go wild. A keď vytvoríte niečo epické, tagujte ma. Want to see your banana transformations? Like, share, subscribe pre more AI tea.